Hej, ty tu čo robíš? To čo je za smrad? Soším si svoj hokejový výstroj. No nie tu. Ale hej, tu. Ty neprovokuj, toto je moja izba. Ale vždycky sme sušili prádlo tu. Hej, prestaň! Daj si svoje smradlavé veci do svojej izby! Prestaň! Čo sa tu zas deje? Tomáš si tu dáva sušiť svoje smradlavé veci. Vždy sme sušili prádlo tu. Ale je pravda, že to tu dosmrdí. No, vidíš? Fuj. Čo je? Myslím, že to smrdia tvoje veci. Moje veci? No tak buď taký láskavý a upraci to, predtým, než nasmradíš celý dom. Ďakujem. A prosím ťa, zezmi tie veci, keď sa dosúšia, hej? Predtým, než napachnú tvojim smradom. Pani, von!